veľa vylúčení, o to ťažšie sa hralo a záver už tie sily chýbali, priznám sa, že mne a oveľa lepšie som sa cítil prvé tretiny, než prvý zápas. A ja som rád, že sme strelili nejaké góly na začiatku, že sme to nemuseli doťahovať a vlastne oni museli doťahovať, to ich stalo viac síl, ale na výkon rozhodcu sa nebudem vyjadrovať, asi ani nemôžem. Ale tak musíme si uvedomiť, že to je posledný, kto by nám to pomohol. Je to rozhodca a musíme si tak byť rovné v hlavách a zbytočne sa nechať vylúčovať. A hlavne aj tie šarvátky trošku zbytočné, a potom sme dostali 4 veci, tiež to nie je jednoduché hrať. Stalo to veľa síl, ale stalo to za to. Dotiahli sme do víťazného konca, vybojovali sme si to a samozrejme opäť Bohumar nás podržal. Je to super, keď hráme ako tým. A samozrejme, že to vidí aj ten druhý tým a ťažko sa proti nám presadzuje, takže tiež som z toho frustrovaný.